No, takže máme omáčky fajné. Áno. Takže áno. Tu máme väčšinou habanero nejaké. Takže máme jalapeño, habanero, jolokia, butalach, to ani neviem, a nejaká, ona je vražda strašná, že morda je tu. Posledná je, že morda. Jalapeño je určite najostrejšie. Nie, jalapeño normálne. No, určite. No. A tu sú namočené, teda tam sú tie omáčky a môžete si teda... Aha. Sú tam? Sú. Áno. Tuto si môžete... Namačať. Ja by som to takto hygienicky, že namočíme, tu je najslabšia. Tu je, ja to mám vzadu napísané, že jednotka. No preto to tu máte pri napísané, sebe, že jednotka. No nie, ideme od jednotky. Čiže dáme jednotku, zaspievame si. Dáme dvojku, uvidíme. Aha, takže no. Namočíme. Namočiť? Je otvorená tá fľaša? Ja ešte musím moderovať. Príjemná. Toto je celé, to sa dá. Ne? To sa dá, jednotka. To sa dá. Ideme dvojka. Dvojka je jalapeño. No tak to. Čo? Ešte si pamätáte tú pesničku z muzikálu? No riadne, aha. No, ale... Dá sa, keď to... Tuto, teraz, tu. Áno, na jazyku, áno. Dobre, tu je horšie. Ale čo bude zajtra? Ježišmária. No. Trojka? Ale stupňuje sa to. Poďme trojku. Ježiš, to aj farebne je už také agresívnejšie. To už ako váš rúž, toto. To sa... Toto už bolo skoro ako tá recitácia. No. Čo? Čakajte, ja ešte. Keď sa to tak... Rozvinie sa? Dá sa. Výborné. Či ona, ako sa to slušne povie, neklame? Nie. Mala som to tam pekne namočené. Či ma ona neklame ma? Nie. No ešte tu máme dva kelímky. Ešte dva. Áno. Ja nie. Máme trošku zahmlený pohľad. Je to vidieť? Ja držím. Sopel? Nie. Nie. Lebo mi už oči je sopel, už ide. To bola trojka či dvojka? Trojka. Dáme štvorku? No, musíme. Milí diváci, v dnešnej... Ty kokošok, to je hnedé úplne. V dnešnej relácii bude len jeden host. Čo? No tak to už je... Toto už je teda... Nože, dajme morho. Toto už... Čo? Už moc? Jaký kúsok, ja som len trošičku... To nemôžem, toto, ja to... Nie, to sa nedá. Odoniem troška? Oj, toto už riadne. Hej. To už aj ja si teda vypijem trošku. Takže idem ja teraz, hej. Ale, nie je to také hrozné. Toto ešte nás čaká Peťka, akože... Dáme? No, skúsim. Ale mňa pálí celá huba už. No, počkajte. Skúsim, ale... No. Joj, teraz až. Počkajte, nemôžem sa sústrediť. Ale vy už nič nebudete hovoriť. Redni si dajte. V pohode. Ešte si námočím. Nemáte nejaké maďarské korene náhodou? A mám. Tak ja viem. Čo je to? Dám to? Aha. Mám to? Určite. Hej. To dáte. Áno, jasné. Skrátka, my ženy vyhrávame. No. To sa nedá. To je.